Takže. Toto je Tesla Y a prebereme si, aké to je super auto. Je to super auto. Je to štandardka, LFP-čková baterka, nabíjačky do 100%, po Bratislave, okolie, dostane sa úplne hocikam. Je to fajn. Prvý týždeň som mal trochu problémy s tým, že som sa bál, mi došla baterka, tak som nabíjal pri 60, pri 50%. Teraz to mám úplne na háku, jednoducho všimnem si, že tam je 20%. Do pár kilometrov si nájdem nejakú nabíjačku alebo si nakúpiť a medzičasom si nabijem auto. Sú tu superchargery, sú tu ZS Drive, sieť je brutálna, na každom kroku sa nachádza nejaká nabíjačka. Úplne super veci, ktorých som sa bal najviacej, vlastne neexistujú. A ďalšia vec, ktorá je to Tesla. To znamená, že na Slovensku neexistuje nejaký servis. A odkedy sme prebrali auto, mi tu vyhadzuje hlášku Charging equipment not recognized, try again or something else. Try again on different equipment. Ja nenabíjam, ja šoferujem a pípa mi to tu každú sekundu. Je to masakér, je to, ako keby si zabudli zapnúť pásy a vás to upozorňuje, že volačo je zlé. Jazdiť s tým je na psychiatra, na lieky. Jednoducho je to najhoršie, čo si ja si viem predstaviť. Snažím sa, keď si dá človek zapne hudbu, jednoducho môže si akokoľvek hlasno, tá hláška, vždycky to pípanie, to čo počujete v pozadí, je presne to, čo pôjde hlasno aj spolu s hudbou. A nevýhoda na Tesle je to, že 9. januára sme požiadali o servis, to bolo vtedy, keď sme zistili, že tam je chyba. Najbližší termín, kedy mi toto odstráni, je 10. februára možno, lebo ono to, tá hláška, že buď to funguje a akože neukáže sa vôbec nič, alebo potom to ide, že za minútu 350 000 razy a akože je to úplne, že masaker. A nevie to nikto iný opraviť, iba Tesla. Tesla najbližšia je Viedeň, alebo ja neviem, Praha asi. A St. Pölten, všetko sú také termíny, že za pol mesiaca, za mesiac. Už teraz vlastne čakáme pol mesiaca na to, aby sme sa dostali na termín. A ich linka funguje asi tak, že včera som 30 minút sa snažil nejakým spôsobom dovolať, akože, aby mi povedali, že čo. Dali mi nejaký návod, že čo by sme mali spraviť, spraviť. Resetoval som to, chvíľku to nepípalo, zase to pípa. Je to, že masaker. To znamená, že ako prvé auto, toto mať, ale ako jediné auto v domácnosti, živé, akože čokoľvek sa stane, budeš mesiac čakať na to.